Dobre, tak ahojte všetci. Tak, ja som práve ten jeden, ktorý som sa dostal do všeličoho aj skrze Ríša. Ale takisto, o tom nechcem rozprávať, chcem samozrejme rozprávať o tom. Chcem samozrejme rozprávať o tom, ako si práve proste Pán použil Ríša z toho, ma dostal v tom, čo všetkom som proste hľadoval. Také moje pozadie, takisto som z ateistickej rodiny, nikto u nás to neriešil, nikdy žiadna reč o tomto nebola, s tým, že som si viac než veľmi uvedomoval niečo viacej, ale neviem dosť to pomenovať ako Boha, ale som mal taký hlad po niečom, čo je viacej ako človek, ako život a tak ďalej. A v prvom ročníku na strednej som začal tieto veci hľadať veľmi na nesprávnych miestach, začal som hľadovať všetkým rôznym azijským filozofiám a všelijakým veciam. Zaujímal som sa o všelijakú mystiku a podobné hlúposti. S tým, že som sa vtedy v tom čase prvýkrát dostal takým veciam, som praktizoval všelijaké vyššie ja, uvedomovanie sa, zveľkovanie mysle a energie z vášho vnútra, neviem čo všetko možné. A v tom čase som sa dostal do toho s jedným mojim kamarátom, že budeme robiť telekinézu a skrze toto som sa otvoril duchovnému svetu, s tým, že za tým nebolo nič dobré. A odtedy to začalo v mojom živote pracovať. Udialo sa vlastne to, tým, že som sa otvoril duchovnému svetu, proste nebolo to k Bohu, bolo to diablovi a začal do môjho života prehovárať a začal ma meniť. Spočiatku to bolo tak a zároveň Boh sa snažil vždy poslať niekoho, aby ma uchránil pred týmito vecami. Boli to 4 ľudia, s tým, že 4. bol Ríšo. A vždy pred tým veľkým krokom, ktoré som robil v rozhodnutie diablovi, tak vždy Boh si použil nejakého človeka, ktorého som svojou tvrdohlavosťou, svojou aroganciou a egoizmom odmietol. V tom čase, keď som už praktizoval tieto veci doma, som chodil na akrobáciu a gymnastiku v Nových Zámkoch, vtedy si Pán použil prvého človeka, kedy mi proste povedal, že mám s tým skončiť, nie je to dobré. Tým ako chlapec, keď mi to opísal, mi to tak povedal, že proste, lebo bol to taký pán, veľmi taký vysmiatý stále, spokojný, a on tam tiež s nami skákal a hovoril som tam o Bohu, Pánu Ježišovi a som veľmi ostro voči nemu vystupoval, že čo, toto nie. Je tu všeličo, sú tu všelijaké rôzne mená, funguje toto a toto, sám to robím toto a toto a on mi proste na to odpovedal, že s tým mám skončiť, nič dobre za tým není a tak jak si ma všímal Boh, si ma všímal aj ten druhý a ako 16-ročný chlapec som sa samozrejme zlakol a to, že som tomu ja ako človek povedal, že nie, že s tým končím, ja som s tým skončil, s tým praktizovaním to nič neznamenalo a začalo to mať na môj život dopad, lebo som mal otvorené dvere do svojho vnútra a začalo to tým, že som začal trpieť veľmi silnými depresiami o svojom živote, zo života, zo školy, neviem, proste zo všetkého, čo sa dalo. Navonok by som vyzeral aj úplne v pohode, ale moje vnútro začalo byť úplne rozkladané a roztrhané na kusy. To bola prvá vec, ktorá sa udiala. Druhá vec, ktorá išla počas toho, ako som bol na strednej škole, tak to bola to, že ten vnútorný hlas, ktorý som začal počúvať, ma v mene oslobodzovania, ako tínedžera, kedy som proste hľadal slobodu a chcel byť slobodný a robiť si všetko a proste si užívať život. Takže v mene tohto všetkého to po mne pracovalo a druhá vec, ktorú diabol z môjho života úplne odstránil, bolo uznávanie autorít. Tým pádom by nikto nevedel do môjho života nejako dohovoriť, nejako mi povedať, nejako ma naviesť na nejakú správnu cestu, keď videl, že chlapec sa neuberá najlepšie, takže doma proste nič, mama a otec mi nejako nevedeli dohovoriť v škole alebo vôbec proste nie. V tom nejakom čase sa aj naši rozvádzajú, to napríklad veľa ľudí by mohlo povedať, že však som mal depresie z toho, že sa asi rozviedli. Nie, v tom čase som už bol tak na to, že som na to reagoval, že wow, nejaká zrušujúca vec do môjho života, do našej rodiny, aspoň niečo sa zadeje, že to bolo dosť nesprávne. Tretia vec, ktorá sa stala, po ktorej som bol v mene slobody som som úplne zlomený, tak to bolo v tom, že som bol oslobodený od akékoľvek hanby, akékoľvek morálnosti, nemal som žiadne morálne hodnoty, nemal som žiadne hranice, žiadne limity a nepoznal som slovo hanba. Takže v tomto niečo som fungoval a žil. A už
jak vrcholil tretí ročník, ktorý si pán proste použil, najprv. V 3. ročníku prehovoril zase môj vnútorný hlas a povedal mi to, že som obmedzovaný tým, že milujem, že ma oslobodí od lásky a keď nebudem pociťovať lásku, nebudem nikoho milovať, tak takisto nebudem mať nejakú zábranu, niečo, čo ma drží a budem o to slobodnejší. Tak hovorím, jasne, fajn, tak som to prijal a som nedokázal milovať. To bolo klamstvo, na základe ktorého som na jednej strane strašne túžil po láske a na druhej som ju nevedel dať a bol som úplne od nej odrezaný. Nemiloval som nikoho v rodine, necítil som lásku k svojim rodičom, bolo to ťažké. Svojho otca som začal nenávidieť v tom čase, úplne až, že proste bolo to veľmi ťažké. Môj brat v tom čase, keď sa ma dotýkal, tak som mal až záchvaty, som ho odstrkával, udieral, proste som bol veľmi nepríjemný. To bola 4. vec a počas týchto rokov, kedy som bol spracovávaný skrze toto zlo, do ktorého som sa otvoril, cez všelijaké falošné náuky, tak prehovorila do môjho života posledná 5. vec a to bol vrchol toho, na čo som bol pripravovaný a 5. vec bola taká, že budeš fakt slobodný, keď budeš proste brať ľuďom životy. A ja na to, že wow, že to je skvelé, že wow, že budem nad mužom, budem nad chlapom, proste budem zabíjať ostatných ľudí, že to je skvelé, že toto chcem, to sa mi páči. Tak som sa do tohto dal úplne naplno, s tým, že to bolo už koncom 4. ročníka, s tým, že som išiel do toho naplno, som začal hľadať možnosti, ako môžem sa na toto začať pripravovať. Boli rôzne možnosti a som si vybral tú najjednoduchšiu, najrýchlejšiu, že som išiel a momentálne ešte stále som profesionálnym vojakom. Keď som išiel do armády na to, aby som sa niečo naučil, aby ma vycvičili a potom je plno rôznych zahraničných firiem, ktorí si chlapov kupujú, aby robili túto špinavú prácu. Tým, že v 4. ročníku som sa takisto spoznal s mojou terajšou priateľkou. Tomu dievčaťu som proste iba ubližoval, tým, že som ho nemiloval, tak ten vzťah bol veľmi nesprávny, založený iba na jednej veci. Bolo to veľmi zlé, som jej ničil život a bolo to veľmi ťažké. Nakoniec prišlo to, jak som hovoril, že Pán si vždy použil nejakého človeka. Prvý proste bol človek, ktorý ma mal uchrániť od toho všetkého, aby som nešiel ešte hlbšie, ja som to odmietol, som klesol, potom boli ďalší 2 mladí chalani, ktorí po vlaku z Viedne do Nových Zámkov si tam prisadli, aby nám začali nás spontánne rozprávať o Bohu, o Kristovi. Proste Boh mi zase hodil záchranne koleso, ale som to odignoroval, som ich odmietol a nakoniec od nás odišli. Som klesol ešte nižšie, potom si Pán použil, keď som bol v poslednej škole jedného pána, keď som brigadoval v Hybernove a som očakával, kedy už narokujem. Vtedy si tiež jeden pásovek povedal, to je cukor alebo múka. Som mu ju dal a zase mi začal spontánne hovoriť o Bohu, o Kristovi. Som to odmietol, až som klesol na úplné dno. A vtedy si Boh použil presne takého človeka, ktorý vedel, že sa môjho života dotkne. Bol to Richard, s tým, že sme mali veľmi úzky, aj máme veľmi úzky priateľský vzťah a proste všetko sme robili spolu na strednej škole. On sa vrátil z Anglicka, to ste už počuli, čo sa odohralo. A on proste sem tam mi povedal niečo o Bohu a s tým, aký som bol ja vo všetkých svojich filozofiách. V tom čase už aj mizantropom som nenávidel, neznášal ľudí, bolo mi zle z ľudí s tým, že som sa stal ešte horším ako to, že som si ale o ľuďoch myslel. Že to bolo so mnou veľmi ťažké. Proste sa stalo to, že Rišo mi vždy dohováral, hovoril mi niečo, som to ignoroval, som aj voči tomu vystúpil, ale napriek tomu, jak on ku mne prehováral, proste Boh sa ma dotýkal a som vedel, že niečo tu není v poriadku a som bol strašne malý z tých celých slov. Potom si ma Rišo zavolal von, že si to celé rozberieme, že ja som mal takisto záujem si proste vypočuť, čo sa stalo s jeho životom, lebo jak sa vrátil, bol totálne iným človekom, zmeneným a nevedel som to pochopiť, čo sa vlastne odohralo. Tak sme vyšli von a on mi porozprával jeho svedectvo, začal mi rozprávať o Bohu, ja som zistil, že toto vôbec tak není, že toto je pravda, som bol totálne celý z toho rozhádzaný, že toto jak sa mohlo stať, že ja tu nerozumiem, jak sa mohol tak zmeniť. Ja som bol veľmi dotknutý v tom čase, každý jeden môj klam, môj blúd, každú jednu moju špatnú predstavu, ktorú som mal o Bohu, mi vedel vysvetliť, že v skutočnosti vôbec tak není. A v celom tom rozhovore, napriek tomu, v akej temnote, napriek tomu, v akom blate som sa ja nachádzal, sa ma Boh strašne dotýkal láskou. Strašne, jak som tie roky proste necítil lásku a nič, proste to bol taký silný
taký silný okamih, taký silný moment, že po tej 3-hodinovej debate sme to teda rozpustili, som išiel domov a doma na posteli. Doma na posteli to bol taký ťažký okamih, kedy som si tak všetko premietal ešte raz, čo sa mi stalo za tento deň. Až nakoniec som počul, že wow, to celé zhodnotil, že to je pravda, proste, Pane. A som to chcel ísť aj vyznať, ale proste moje vnútro ma vôbec nechcelo pustiť. To všetko, v čom som bol, ma nechcelo pustiť, až to bol taký okamih, neviem, aký bol dlhý, mi tiekli slzy, som úplne proste v kvení na posteli, že toto čo je. A v tom momente prišlo také prelomenie a ja som vyznal nad svojím životom proste Pána Ježiša Krista a zaspal som vtedy z toho plaču, potom neskôr z toho smiechu som zaspal. A druhý deň ráno som vstal a som mal pocit, že som bol 100 tón ľahší. To všetko, čo som mal na sebe, to všetko, čo prehováralo do môjho života, čo ma viedlo, proste to bolo lusknutím prstov preč. Tým, že potom aj Boh začal ďalej uzdravovať ďalšie veci v mojom živote. Halleluja.